Čo majú spoločné Crash Bandicoot 3 a Terminator 2? Myšlienka spojiť Crasha s cestovaním v čase sa zrodila práve vďaka tomuto filmu. Naviac, jeden z posterov tejto časti Crasha bol podobný posteru Terminatora 2. A keď sa pozrieme na to, čo sa deje v tomto skrytom warp roome, všimneme si ďalšiu referenciu. Počas vývoja tretieho Crasha vývojárom okolnosti veľmi neprijali. Počas horúcich letných dní sa v budove, kde vývojári pracovali, pokazila na nejaký čas klimatizácia. Bolo dokonca také teplo, že sa bežne niekoľkokrát za deň prehriali servery. Ani to ich však nezastavilo a tento masterpiece vyšiel opäť iba rok po predchádzajúcom dieli. Na začiatku hry sa pozeráme na zničenie monumentu a oslobodenie Uka Uka. Práve ten monument je zaujímavý. Je až nápadne podobný tomu, ktorý sme mali možnosť vidieť v prvom Crashovi, keď ste boli v mape na leveli Sunset Vista. V dome, kde býva Crash a Coco, sa zapozerajme na stenu. Hore vľavo visí Crashov surf z druhého dielu. Ďalej tu vidíme fotografiu Tony. Áno, tej Tony, ktorá vymenila Crasha za Pinstripa. Aku Aku tu má v americkej a v európskej verzii svoj debut, čo sa týka rozprávania. Samozrejme, ak nerátame... Urbega! Na druhej strane Coco, ktorá nám mala v Cortex Strikes Back stále čo povedať, tu mlčí, pretože podľa slov Naughty Dog nechceli, aby postavičky, za ktoré sa hrá, hovorili. Toto konkrétne písmo, ktoré vidíme vo warp roome, nie je v Crashovi úplná novinka. Prvý raz bolo použité v prototype prvého dielu. Font, podobný tomuto, sa využil aj v hrách o Spyrovi. Hráčom, ktorí trolovali Cortexa v predošlom diele tým, že kryštály nezbierali, Bring me the crystals! Nebol tento element odopretý ani tu. Avšak tentokrát nám dohovorí len náš spojenec Aku Aku, čiže nebude na nás až tak nepríjemný ako doktor Neo Cortex. Crash, Coco, you forgot to bring the crystal out of that level. Quickly, go back in and get it. Cortex's minions are searching for it as we speak. Tomu v tomto pokračovaní urobilo Naughty Dog 3 modely jeho postavy. Prvý model, ktorý sa objavil pri boss fighte s Tiny Tigerom, má fialové vlasy a presne takto vyzeral v Cortex Strikes Back. Druhý, ten, ktorý rozpráva medzi levelmi, má modré a tretí, s ktorým sa stretneme pri Cortexovom boss fighte, má vlasy čiernej farby. V egyptských leveloch sa Crash stretne s rôznymi hieroglyfmi na stenách, ale keď sa zapozeráme na tohto hauka, tak si môžeme všimnúť, že to nie je faraónsky pes, ktorého Egypťania zvykli vyobrazovať v reálnych chrámoch. Naughty Dog sa rozhodlo v tejto hre zväčšniť svojho maskota, psa menom Morgan T-Dog. A tento symbol relikvie má svoj pôvod v hieroglyfickom znaku Ankh, čo znamená žiť. Dômyselné, keďže táto relikvia je aj na niektorých platformách. Žiť? A toto bolo nežiť. Arabské alebo perské levely mi celé detstvo pripomínali Aladina. Je to kvôli tomu, že tu sú nepriatelia oblečení ako Jafar, Abu a aj ako samotný Aladin, ako princ Ali. Po prejdení hry na 100% je možné v leveloch Toad Village, Making Waves a Hog Ride nájsť Fake Crasha. Táto postava vznikla náhodou a môže za to opäť Japonsko. Vývojárov pobavil dizajn lacnej hračky, ktorú v Japonsku predávali ako Crasha Bandicoota. Naughty Dog si teda povedalo, že by bola škoda nezakomponovať túto bizarnosť do ich lóru. Crash v Japonsku vyzeral opäť o niečo inak než v európskej alebo americkej lokalizácii. V hre sa tu objavujú krátke animácie spracované v CGI, ale... v CGI 90-tych rokov a pôsobí to dosť zvláštne. Odkaz na celé video vám nechám v popise. Úvodná obrazovka má pre nás pripravené prekvapenie vo forme nových tanečných kreácií Crasha, aké sme u nás nemali možnosť vidieť. Crash Bandicoot Warp je jediný diel z trilógie, ktorý bol kompatibilný s Pocket Station. To bolo také malé zariadenie, čo sa správalo ako obyčajná pamäťová karta, ale z Pocket Station ste dokázali hrať hry, aj keď ste neboli doma pred telkou. Dobre, nebolo to také ako dnes. Hrať ste mohli len minihry, ktoré boli vybraným titulom na PS1.
Tým, že Pocket Station vyšla roku 1999, čo bolo iba rok pred vydaním PlayStation 2, tak bola určená len pre japonský trh. Touto informáciou sme ukončili posledné video o prvej trilógii Crasha a ďalšie zo série bude o racingovke Crash Team Racing, mojej najobľúbenejšej hre na PlayStation 1. Ak som vás opäť niečo nové naučil, dajte like a vidíme sa pri ďalšom videu.